No, však tam len tak nestojte a vycúcajte mi to, inak je po mne. Ale má to na vrete, možno už pôsobí jed. Ale prosím ťa, vretenice tu ani nežijú. Hej, a čo iné to bolo? Však ma to normálne ukušilo, dačo, čo do mňa pustilo jed. Sergej, ako vyzeral ten had? Ja neznám, šmaril som to hnedka do kríkov. Dá sa tam choď pozrieť a ja tu skápem. Počúvaj, ako je možné, že ťa uštipol do zadku? Čo si tam vlastne robil? No bol som tam na jahody, čo asi? Fúj, ty si tam bol normálne, oné? Ha, tak toto nie. Toto ja cmúľať nebudem, bráško. Ale však to mám hore na dricu. Vycúcaj mi to, prosím. Sergej, si ty normálny? Ty ma tam necháš samé. Dalibor, čo ty tu robíš? To je dlhý príbeh. Viki, to si jej mohol povedať, ne? No. A ty, čo sa tu vála s holovricou? Uhryzol ho had. No. Had? No to sa nevieš pozrieť, kam ideš kadiť, ty blbec. Ale však som sa pozeral, ale on sa tak zakerne priplázil a... Jo, čerta. No, poriadne ťa, Rafo. Ale našťastie tu máme doktora. Ten ti to vysaje. O co? Čo? Ja mu nebudem cmúľať riť. Ale to nie je cmúľanie. To je normálne lekársky zákon. Ale ja som zubár. No, ja som bylinkár. Zubár, ja riešim bylinkár. Zuby, keby mal plombu vypadnutú, alebo čo. Tak ale, ty si bylinkár, ale, tak zober na... Čo bylinkár? Čo mám ja zober? Ale prosím, Viki...